Vítajte na Volkerovej ulici, ktorá sa nachádza v širšom centre mesta Prešov. A práve vzdialenosť do centra robí z tejto ulice výnimočné miesto pre bývanie. A konkrétne tu mám pre vás na predaj až 2 byty. V prvom prípade sa jedná o jednoizbový byt, ktorý bol svojou rekonštrukciou a zmenenou dispozíciou prerobený na dvojizbový byt. Hneď vedľa neho, na rovnakom podlaží, sa nachádza trojizbový byt, ktorý je v pôvodnom stave a môžete si ho tak zrekonštruovať podľa svojich predstav. Poďte sa so mnou na tieto 2 byty spoločne pozrieť. Tak čo poviete, ak vás niektorá z týchto 2 ponúk bytov zaujala, zavolajte mi a ja vám ich rád osobne predstavím. Volám sa Peter Kolár a som realitným maklérom spoločnosti Kappa Real Estate.